Sestry, drahí bratia, vzácne spoločenstvo veriacich, hľadajúcich pravdu, mládež, ale aj vzácni hostia. Po niekoľkých týždňoch z Božej milosti som rád, že môžem opäť s vami stráviť sobotu a prežívať Božiu prítomnosť na tomto mieste. A dnes by som sa s vami chcel podeliť o jedno biblické posolstvo, s ktorým som sa už podelil aj v iných okrskových zboroch a ktoré našlo pozitívnu odozvu. Bratia sa cítili povzbudení, sestry takisto a verím, že to isté v tejto chvíli prežijeme aj my tu na tomto mieste. Dnes sa chcem spoločne s vami pozrieť na to, ako Pán Boh pristupuje k našim problémom, ktoré nás v živote stretávajú a ako ich rieši. A iste to poznáte, ako to v živote chodí. Máte nejaký problém. Ten problém je veľký, žijete ním, trápi vás. A vy prosíte zaň Boha, vy sa k nemu modlíte, ale na niečom sa to zasekne. Jednoducho veci nejdú vpred, odpoveď neprichádza, Boh mlčí. Zažili ste už takéto situácie vo svojom živote? Prikyvujete, že áno, verím, že toto sprevádza kresťanský život bežne. Ale to vyvoláva otázky. Ak Boh zdanlivo mlčí a nepriznáva sa k nášmu problému, ako sa vlastne díva Pán Boh na naše problémy? Vidí problémy tak, ako ich vidíme my? Prikladá im tú istú dôležitosť ako my? Dáva im to isté poradie a význam ako my? Napríklad ste chorí, prežívate ťažkú chorobu a trápi vás tento problém. Bojíte sa, riešite ho, žijete týmto problémom. Alebo ste bez práce, zrazu vás prepustia z práce, zrazu máte finančný problém. Zrazu neviete, ako si v tejto situácii nezamestnanosti nájsť rýchlo nové zamestnanie. Alebo váš biznis nejde kvôli kríze, ktorá tu okolo nás zúri. Stále je menej a menej zákazok. Vaše predstavy a plány sa nenaplňajú. Bojíte sa budúcnosti, zavriem biznis, zavriem svoju firmu. Bratia a sestry, sú rôzne problémy, ktoré môžeme prežívať a v tej chvíli ich skutočne intenzívne prežívame. A v tej chvíli považujeme naše problémy za tú najdôležitejšiu vec, aká kedy na svete bola a je. Ale otázka znie, vidí to tak aj Pán Boh? Alebo to Pán Boh vidí inak? A ak inak, tak ako? Takže otázky sú dané a môžeme nad nimi spoločne dnes uvažovať. A jedným z príbehov, ktorý toto rozoberá, je príbeh uzdravenia syna kráľovského úradníka z Evanjelia Jána 4. kapitoly. A ja vás teraz pozývam, aby ste si otvorili Biblie v Evanjeliu Jána v 4. kapitole. A naše uvažovanie začneme hneď veršom 43. Ján 4. kapitola, verš 43. A tam čítame. Ježiš po 2 dňoch odišiel odtiaľ do Galilei. Keď sa pozrieme na verše predtým, zistíme, že 2 dní po stretnutí so Samaritánmi, a keď sa pozrieme do komentárov a múdrych kníh, zistíme, že chronologicky to bolo v januári roku 29 nášho letopočtu, Ježiš prichádza do Galilei. Ale nie je to jeho prvá návšteva Galilei. Pretože my vieme, že Galileu navštívil už rok predtým. Opäť, keď sa pozrieme do komentárov, zistíme, že to bolo v zime roku 27 nášho letopočtu, kedy Ježiš prišiel do Kány Galilejskej na svadbu. Ale my náš príbeh začíname až od verša 46 a budeme čítať verše 46 až 47. Ježiš teda prišiel znovu do Kány Galilejskej, kde predtým premenil vodu na víno. Istý kráľovský úradník v Kafarnaume mal chorého syna. Keď počul, že Ježiš prišiel z Judska do Galilei, vybral sa k nemu a prosil ho, aby prišiel a uzdravil mu syna, ktorý už zomieral. Vidíme, že tento muž má zásadný problém. Milované dieťa je choré a tak choré, že pomaly odíde zo sveta. Čím asi žil tento úradník? No svojim problémom. To je ľudské, to je pochopiteľné.
Keď sa dívame na tento text, my nevieme úradníkovo meno. Je tam len spomenutý, ale napriek tomu nám text o úradníkovi veľa prezrádza. A to prvé, čo nám prezrádza, je, že to bol kráľovský úradník, čítame. A že bol z Kafarnauma. A keďže Kafarnaum sa nachádzalo v teritórii Galilei, severne od Jeruzalema, potom bolo zrejmé, že bol v službách kráľa Herodesa Antipasa, ktorý v tomto teritóriu vládol. Teda bol to Herodesov kráľovský úradník. Po druhé, bol to Žid. A po tretie, keďže bol v službách kráľa Herodesa, pravdepodobne bol aj Herodián. A otázka znie, kto to boli Herodiáni. Kto to boli Herodiáni? Vieme o nich niečo? Čo to bola za skupina ľudí? Čomu verili? O čo im išlo? Herodiáni, okrem iného, Herodiáni boli židovská politická strana, ktorá podporovala Herodesa na tróne. Tak ako dnes máme politické strany, v našom slovenskom prostredí zväčša katolícke politické strany, ktoré podporujú svojich predstaviteľov vo vládach, tak vtedy mali Herodiáni svojho predstaviteľa na tróne, ktorého podporovali. Mimochodom, viete si predstaviť situáciu, že by si Herodes najal do svojho úradu, do kráľovskej správy človeka Žida, ktorý by sa nestotožňoval s jeho politikou a pôvodom? To je ťažko predstaviteľné v tých dobách. Prečo hovorím o pôvode? Pretože Herodes nebol Žid. Herodes bol Idumejčan, čiže v židovskom ponímaní pohan na židovskom tróne. Preto ho farizei nenávideli. Oni nezniesli, že niekto iný vládne vyvolenému národu. Avšak Herodiáni ho podporovali, lebo im to prinášalo isté výhody. Teda farizei aj Herodiáni mali k Herodesovi rozdielny postoj, kvôli čomu sa navzájom nenávideli. Avšak postoj k Ježišovi obe skupiny spájal. Herodiáni nenávideli Ježiša, pretože ľud pokladal za Mesiáša a židovského kráľa jeho, a nie Herodesa, ktorého oni podporovali. A farizei nenávideli Ježiša preto, lebo Ježiš ich kritizoval za ich formálne náboženstvo. Obe skupiny Ježiša nenávideli. A keď si chceme predstaviť, do akej miery ho nenávideli, tak musíme sa pozrieť do Biblie, do Mareka 3. kapitoly 6. verša. Ja ho prečítam, nemusíte si ho hľadať. A tento verš hovorí za všetko. Farizei hneď odišli a začali sa radiť s Herodiánmi, ako Ježiša zabiť. Ako ho nenávideli? Na smrť ho nenávideli. Viete si predstaviť takú nenávisť? Dúfam, že nikto z nás takú neprežíva. Herodiáni Ježiša na smrť nenávideli. Nie je to zvláštne, keď Herodián prichádza za Ježišom, aby mu uzdravil syna? Úradník poznal Ježiša, pretože Ježiš už raz v Kafarnaume bol. Hneď po svadbe v Káne prišiel aj do tohto mesta. Mimochodom, čo sa stalo v Káne? Čím je táto udalosť preslávená? Svadba? A čo sa tam stalo? Zázrak. Áno. Ježiš tam urobil svoj prvý div. Dovtedy buď žiaden neurobil, alebo minimálne biblický záznam o tom nehovorí. Ježiš premenil vodu na víno. A vieme si predstaviť, že zvesť o takomto dive sa rýchlo rozniesla po okolí, zasiahla aj nedaleký Kafarnaum a úradník sa o tom nejakým spôsobom dozvedel. Ako divotvorca ho Ježiš už vtedy zaujal. Ale on to nechal tak, ale keď teraz po roku nastal jeho problém, on si ako si spomenul po roku na túto udalosť. Aha, je človek, ktorý dokáže robiť divy. Možno urobí aj div a uzdraví mi syna. Veď kde inde mal hľadať pomoc, ak nie u toho, ktorý naozaj